asi keď som bola malá a boli sme celá rodina pri stole a teraz som čakala, kedy príde ten Ježiško a teraz iba na chodbe zazvonil zvonček a teraz som si naozaj myslela, že prišiel. A potom som zistila vlastne, že Ježiško chodí v podobe maminy. Najviac chcem hodinky, kávovár, oblečenie a týždeň voľno. Oplátky s cesnakom a medom. A potom máme vianočnú kapusnicu a zemiakový šalát a lososa. Dokázala by som, ale ja si ho určite nebudem. Najradšej mám Perimbabu a strašne rada mám komédiu S tebou mne baví sviet. Perimbaba, to je o takej starej pani, ktorá žije v oblakoch a sneží. A k nej sa zapletie taký chlapec malý a zamiluje sa do dievčaťa, ktorá sa volá Alžbetka. Takže preto je to mám také obľúbené, lebo to dievča sa volá ako ja. Ani jedno. My chodievame do kostola ešte pred polnocou. Varené víno. Takže keď už neviem, koľký rok hráme ten Challenge Cup, tak určite dostať sa ďalej, ako sme sa dostali a v Interlige medailu.